Zdravím, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes budeme testovať Chocolate Primo Reaper. Jedná sa o posledné natáčané video papriky v tejto sezóne 2016. Je to Chocolate Primo Reaper. Môžeme sa pozrieť, tá paprika je nádherná. Poďme sa dovnútra. O čo sa jedná? Jedná sa o čokoládové Primo. Čokoládové Primo je kríženec troja Primoxa, ktorý skrížil na Gumorich a Semobot. Z toho dostal klasické červené Primo. Máme už aj žlté Primo a videl som aj oranžové Primo. No toto je čokoládové Primo. Aktuálne je kupované priamo od... Wow. Nemá to veľa semena, ale tá aroma je neskutočná. Každopádne semeno zachované. Prečo to má podtitul Reaper? To je dobrá otázka. Lebo tento rok sa došlo na to, že Carolina Reaper je jeden veľký podvod. Je to v podstate ukradnutá F1 alebo F2 svojom podvod Primo, ktorý vyšľachtil troj Primo, čo je vlastne aj dokázané. Ovšak každopádne Carolina Reaper je už uznaná ako samostatná odroda, keďže vlastne jej fenotyp rokmi ustavovania je trošku odlišný od samom podobného primového fenotypu. Každopádne prišiel tam na veľký rozkol preto, lebo je teoreticky nemožné, aby karibské habanero a pakistánska raga, ktoré majú priemerku 0,7, dosiahli 2,2 milióna. To by ani po 20 rokoch kríženia nebolo možné. Možno po 20 rokoch, ale po 7 určite nie. Takže... Ale raga morík so 7 bodom, to je už iná. Aj tak v tej Carolina Reaper je cítiť viacej také svieže tóny, citrusové, ako by to mal byť pakistánska naga, to by bolo nekonzumovateľné. Takže konečne to prasklo a aj keď troj Primo to už dávno hovoril, ale konečne to vyšlo na povrch. Nuž, vo svete sa dijú divné veci. Ale my sme radi, že tu máme čokoládové Primo a budúci rok možno budeme mať oranžové, keď sa podarí zohnať. A skompletizovali by sme zbierku. Sváľne som si túto papriku nechával na záver sezóny, lebo je skutočne znútra, môžeme sa pozrieť ešte raz, dúfam, že to bude vidieť. Tam je to, no olej, samý olej. Palivo sa predpokladá na 1,5 milióna. 1,4, 1,5. Ešte, že to má takú malú gramáž. Dobrú chuť.
No, paprika má pozvolný nábeh. Pozvolný nábeh. Malá gramáž spôsobuje, že paprika je relatívne zvládnutelná pri kľude. Palivo zhore na podnebí a hore v ústach a takáto tmavá horná horkastá. Čiže sa jedná o primo, je tam skrižený na gamúrik, 7 pot. Což je tam aj samozrejme cítiť. Veľmi príjemná chuť. Veľmi páli. Myslím si, že maximálka je tak okolo 1,5 milióna. Tento plot má menej. Maximálne milión. Ale... páli... paprika páli skôr ako na gamorich. Ako 7 bod. A tam takú tú morichovú prevládajúcu chuť. No. Veľmi temná chuť pripomínajúca na gumorich. Paprika je svieža, ovocná a parfémovaná aj pomerne silne. Cítiť ho všade v ústach. A stále drží. Z
Zo začiatku je veľmi pripomínajúca na Gomorich. A potom trošku začne vycítiť sa von potom stále to viacej na Gomorich. To bude ešte veľmi dlho páliť. Stále také brnenie na perách, aj vpredu, v ústach, všade. Len... No, pomaly nám končí pálivosť. Už majú výbor na perách. Paprika veľmi dobrá. Určite chutnejšie ako červený samo pod primo. Ten mi veľmi nechutilo. Žltý bol už lepší a tento je tiež veľmi dobrý. Chutná paprika. Ale už bude ešte trošku trvať, ale to už je v pohode. Takže sumárum. Chuť prevláda do vlagy morých. Pardon. Chuť prvá do Nagi Morich a je tá pálivosť je taká Morich sa vám pod skôr je Nagi Morich, ale je to veľmi dobrá paprika. Ďalšie do zbierky, ďalšie sa vám pod do zbierky. Dobre, zvládli sme to s prehľadom, keďže celé ročný máme tréning. Dať túto papriku na začiatku sezóny, to by bolo jasné káho. Teraz už sme schopní zvládnuť úplne v kľude. Dobre. Z dnešného je všetko. Vidíme sa na budúce. Čiže zdraví.